Čaute vy debili, ako sa máte? Díky moc. Dneska by som chcel navrhnúť zvýšenie daní. Aspoň o 100%, pardon, o 50%. Ďakujem. Ďalej by som chcel zvýšiť aj cenu plynu, elektriny, vody a tak ďalej. Zdražuje sa aj chleba, rožky. Ďakujem. Ste zlatí. Aj pečivo sa zdražuje ako kompletne. Ďalej sa zrušíme rodinné prídavky a všetky prídavky, aj dôchodky možno zrušíme, alebo obmedzíme aspoň. Ďakujem. Ďalej. Tieto opatrenia robíme preto, aby nám politikom, aby sa nám zvýšili platy. Je to proste nevyhnutné. Máme málo miliárd. Potrebujeme ich oveľa viac, aby sme si mohli kúpiť ďalšie vily, drahé auta, jachty, dovolenky a ďalej. Však to poznáte. Máme to proste málo.